Som rád, že ste s nami, som rád, že sledujete a počúvate môj OKA podcast, v ktorom si pravidelne predstavíme osobnosti, ktoré inšpirovali mňa a pevne verím, že sú veľkou inšpiráciou už aj pre vás. No a presne takýmto človekom je, hádam, najznámejší slovenský textár, básnik, dramaturg a scenárista pán Kamil Peteraj. Srdečne zdravím všetkých, ktorí sa na toto budú pozerať a vydržia. Tak, budú pozerať, budú počúvať a ja sa naozaj veľmi teším na to, že ste prijali naše pozvanie do našej improvizovanej obývačky a že si budeme môcť predstaviť vás ako osobnosť, vaše texty, ale aj množstvo príhod a zážitkov, ktoré ste postretávali a zažili počas vašich naozaj nádherných rokov, tvorivých rokov. Čo mňa ale osobne veľmi zaujalo, a spomínam to preto, pretože po mojej ľavici je tu tento nástroj, vy ste vyštudovali, pán Peteraj, hru na husliach na konzervatóriu v Bratislave. Je to tak? Je. Áno, ale to bolo strašne dávno. Hej. Ja som maturoval v 64. roku. Tak si to odrátajte, koľko to je rokov. A keď by ste sa pokúšali ma dostať tomu, aby som niečo na to zahral, tak to sa vám nepodarí, pretože mi už zhrubli prsty a ja na husle už nehrávam. Ani tak pre seba nejako. Mám ich doma síce, ale nehrávam. Tak je to naozaj veľmi taký trošku citlivý nástroj na cvičenie a na miernu takú indispozíciu aj svalovú, že keď človek naozaj nehrá, tak sú tam naozaj minimálne rozdiely a zrazu ten tón nie je taký, aký by mal byť. No, tak takto. Husle ja považujem za jeden z najdokonalejších nástrojov a keďže mám nejaké nivo sebakritiky, tak nebudem, ako viete, že keď nehráte, tak sa vlastne len kazíte. Hej? Ale keď sa tak na ne dívam, tak je to jeden geniálny vynález, pretože tie husle majú všetko to, čo majú mať. Oni sú podľa mňa možno, že svojím spôsobom, čo sa týka tej muziky, ktorú z nich môžete dostať a tak ďalej, možno, že sú zaujímavejšie ako počítač. Tie husle majú všetko, hej? Majú dušu napríklad, to možno, že málo kto vie, ale tam je taký kolík vo vnútri, ktorý drží celú tú klembu. Sú vyrábané z vynikajúceho dreva. Držíte ich tu, takto, čiže na srdci, keď s nimi hráte, hej? Máte tam tie 4 struny, E, A, D, G, hej. Všetko, čo potrebuje krásna hudba, sa v tých husliach skrýva. Je iba otázka, aký majster, a vy ste majster, tie husle v rukách má, lebo keď sa človek napríklad díva na vás, tak má pocit, že nie je nič ľahšie ako hrať na husle. Ale toto je tá poézia, ktorú vy dokážete naozaj zo seba vydať, pretože ja som vás počúval teraz so zatajeným dýchom. Máte obrovský dar, pán Peteraj. Dar opísať kvetnato, šťavnato daný moment. A ja si to naozaj veľmi vážim, aj vo vašich textoch. A to ma samozrejme zaujíma najviac. Ako ste sa vy dostali k vašej textovej tvorbe, k tomu, že ste momentálne jeden z top slovenských textárov? No takto, trošku, ak by sme mohli sa dostať k Adamovi. Čiže cez tie husle v podstate, hej. Ja som vyrastal v Petržalke, a Petržalka to bolo také nebezpečné miesto, to bol raj chuligánov kedysi, hej. A môj nebohý otecko, keď to videl, že som viac vonku ako doma a všelikde sa ako túlam, tak povedal, nie, ty budeš pekne chodiť do hudobnej školy na husle. No a tak najprv som bol taký nejaký žiak, ale v 3. 4. ročníku, a kvôli tomu som to vrátil, som dostal jedného pedagoga, volal sa pán Fleischer, bol to Nemec. No došiel som na prvú hodinu, som mal ruky odtrávil, lebo predtým som hral futbal a tie husle som si položil, to bola jedna časť bránky. Orajbal mi prsty a povedal, počkaj, takto to nepôjde. Hej. Dal noty na stojan, no a tam to celé v podstate začína. A hovorí, etudy, Otakar Ševčík, budeš cvičiť takto, takto a takto. Vždy budeš mať na pulte gumu a ceruzku. Miesto, ktoré ti nejde, si zakružkuješ, jemnučko, netreba to nejak veľmi tlačiť na to. Najprv ho budeš cvičiť pomaličky. A keď ti to už pôjde, ten prstoklad, tak potom to môžeš postupne zrychlovať.
No a potom to išlo, postupne to išlo až po prednes. To všetko mi ukázal, ako to mám robiť. A povedal mi, no tak dneska je útorok, vo štvrtok prídeš a všetko budeš vedieť na spameť. Ale aby si mal nejakú motiváciu, tak ja ti ukážem niečo, čo my huslisti niektorí vieme, pretože my máme jemné prsty, kartový trik. A on ma držal pri tom cvičení s kartovými, keď to budeš vedieť všetko na spameť, tak ti ukážem nejaký trik s kartami. A teraz vyťahol karty, ukázal mi ten trik, ja som sa díval, akože fú, to je úžasné. Takže som veselo cvičil, od toho vždy som mal tie hodiny útorok vo štvrtok, hej. A takto vlastne mi vybudoval poprvé hudobnú pamäť. Čiže mám jednu výhodu, že keď si pustím na tej páske, alebo teda nie na páske, ale na CD-čku, alebo to, nejakú melódiu, tak ja si ju, dá sa povedať, okamžite zapamätám. Jedine, keď je nejaké ťažké miesto, tak si ju sám hodím do nôz, že čo to robí v notách, povedzme, hej. Alebo Vašovi Patédlovi zavolám, že daj mi to presne ten úsek do nôd. Čiže to je hneď jedna vec, ktorú máte výhodu, hej, že keď textujete a viete teraz, že o čo ide. No a tá metóda, to je základ všetkého, lebo to je metodika. To je metodika cvičenia. Vy ste huslista, takže vy asi viete, že to cvičenie na tých husliach, to je aj o tom, že to musí odniekal niekam viesť, lebo inak by ste sa točili v kruhu. No a ja som tomuto pánovi profesorovi celoživotne vďačný za to, že na tých husliach ma toto naučil. Samozrejme, veľmi som sa zlepšil, takže nejaký 10 alebo 11 ročný som hral v Prahe na koncerte bratislavských takých tých vyspelejších žiakov. A išiel som hore, samozrejme, to je úplne logické. No, takže a potom som sa teda nejakým spôsobom prepracoval k tomu, že som sa dostal na konzervatórium. Ja ešte som mal aj taký zlý kádrový posudok, takže pre mňa to bola úniková škola, lebo na konzervatóriu sa nedívali na pôvod, ale na talent. No. Takže som sa dostal na konzervatóriu, tam som zase až taký veľký žiak nebol, ale to by som mohol o tom dosť dlho hovoriť, pretože ono to je s tými huslami, je to tak, že ale to platí asi aj v iných veciach, že je veľmi dôležité, kto vás vedie. Tak ako tento profesor Fleischer ma viedol, tak na konzervatóriu som mal iného pedagóga, ale hlavne tam boli už aj žiaci, ktorí boli vedení od 5-6 rokov, ktorí tam prišli s nejakým náskokom. No a to, však vy viete, jak to je v hudbe, že keď je nejaké dieťa vedené už naozaj od 5-6-7 rokov ako k tomu, že teda nejakú literatúru hudobnú zvládne a tak ďalej, tak to sa veľmi ťažko dobieha, to je jedna vec. A druhá vec, pochopil som, že nebudem nikdy solista. Lebo byť solistom, povedzme v niečom takom, ako sú povedzme huslisti, predstavte si, že máte nejaké Himalaje hudobné, na tie Himalaje sa šplhajú tisíce členovia tých orchestru, ale iba jeden je na tom hore. Ale jeden je tam hore a to som pochopil, keďže som bol taký trošku aj sebastredný, že tam na tom vrchu ja nebudem. A nie je vám smutno, že ste sa teda tým husliam nevenovali aj naďalej? Takto, neni, mne tie husle dali strašne veľa. To, ako, a ja napríklad doteraz sledujem, čo sa deje týchto svetových huslistov, ktorí sú, ja na YouTube málo kedy sledujem, ja neviem, Pop Music, ja sledujem týchto nových huslistov, ktorých je veľmi veľa. Vidíte na nich tú metodiku tiež, že teda boli nejakí pedagógovia ich ako učili, lebo tam je to presne o tom, že aký majster, taký žiak. Hej? A to, keď vidíte, že čo sa deje a aké je to vyspelé, ako hrajú dneska títo ako mladí, talentovaní ľudia, tak je to udivujúce. Hej? No. Poďme teda od tej vašej nejakej huslovej prvopočiatkovej školy k tomu, čomu sa venujete naozaj bravúrne a vďaka čomu vás poznalo a aj celé Slovensko, a nielen Slovensko teda, vaša textová tvorba. Pre mňa je to veľký zážitok počúvať vaše texty a vraví sa, že neexistuje pomer, čo je dôležitejšie, či text alebo hudba. Ja mám pocit, že tá hudba dokáže pomôcť textu a naozaj text môže pomôcť alebo poškodiť hudbe. Ako ste sa vy teda dostali k tejto vašej textovej tvorbe? To
veľmi zaujímalo. No tak ja som vlastne urobil taký úkrok bokom od poézie, lebo už som bol taký zavedený, akože básnik a tak, hej. A mňa vlastne zviedol k tomuto celému Marian Varga, to bol môj spolužiak na konzervatóriu, on chodil o rok alebo o dva nižšie, inak to bol ročník, kde chodila Editka Gruberová a tak ďalej, to zase nebolo, to boli silní, ako teda veľmi talentovaní ľudia. No a ja som sa tak s Marianom akože kamarátil, Marian zmizol, vyhodili ho z konzervatória, potom nejak tajne chodil v Košiciach, ale myslím si, že aj odtiaľ nejako, myslím, že tam prestal chodiť, hej. A raz sme sa stretli úplne náhodou, bolo to mesiac pred príchodom sovietských vojsk, pred kartónom. A čo ty robíš, som ťa nevidel 2 roky, lebo vtedy neboli digitálne telefóny a ja neviem, teda akože to nefungovalo, hej. A hrá v takej kapele. V jakej kapele? Ty v kapele? No, že Big Beatovej. Tak ma zatiahol do rozhlasu. To bolo vola, kedy to bolo Leninovo námestie. Tam bolo sídlo rozhlasu. Vtedy tam ešte boli takí milí ujovia, tak nám otvorili to štúdio a pustili mi skladbu Malá čierna ruža. No a to, keď som počul, tak som si povedal, tak toto je teda naozaj síla, lebo ten Marian to bol pán skladateľ úplne od začiatku, hej. A hovorím, však napíš volačo. No tak som sa pokúšal niečo napísať. Išlo to veľmi rýchlo, lebo som im dal prvý text Jesenné litánie. A hneď to zobral Paľo, oni tam skúšavali, na klavíri boli texty a takto, tak zobral to Paľo a o mesiac už bola skladba hotová. A o ďalší mesiac to nahrali, išli vydávať prvý album Prúdy, zvonky, zvonte a ešte s jednou ďalšou skladbou som sa ocitol zrazu pop music. No. Samozrejme, ja som tie texty nevedel tak veľmi, ako jedno, to nie je také jednoduché, ako hlavne keď píšete poéziu, tak medzi tou poéziou a písaním textov je dosť veľký rozdiel. Ja vždy uvádzam taký príklad, pardon, tam si trošku vody. Ten terén, na ktorom hráte, ten terén je taký, asi rozdiel teda je asi taký, ako medzi pozemným hokejom a ľadovým hokejom. Proste ten pozemný hokej, poprvé, málo ľudí sa na to díva, nie je to pre všetkých okrem Pakistanu, alebo neviem, kto sú takí dobrí, títo až také zaujímavé, hej. Ale hlavne ten terén je taký, že behajú tam, kdežto na tých korčuliach, tam teda liga, idete no. v inej, sa niekde inde, bodyčekuje sa a tak ďalej, hej. No, takže kým som sa toto naučil, tá chvíľu mi to trvalo, hej. Že, tak hlavne slabiky sú dôležité a vlastne frázovanie tak, aby sa to frázovanie nejak aj zmestilo do tej rytmickej podoby danej skladby, keď je tá melódia už napísaná. Takto technicky mi to ani nerobilo nejaký problém. Skôr mi to robilo problém, akože čo je ten obsah toho popu. Že ako napísať dobrý refrén trebárs, hej? Alebo ako napísať dobrú, zaujímavú verziu, aby to bolo autentické. No, aby to... Prezrate niečo z vašej kuchyne a možno mladým začínajúcim textárom, čo je dôležité pri tom písaní textu, kedy sa stáva z tejto piesne hit? Ja im poviem tú formulku toho, hej? Hit je to, čo visí vo vzduchu, keď zachytíte to, čo visí vo vzduchu. No, lebo tak... mám pocit, že niektoré vaše skladby to sú doslova pre nás folkloristov alebo ľudí, ktorí sa venujeme etnožánru, doslova ľudovky. Medulienka je moja láska, vodievam ju večer do záhrad. Úsmev nie je žiadna. Už som zavodol text. Áno, šifra je to malá výhra list. No ale to chcem povedať, hej, že je, to je také, takto poprvé, teda ja som dlhé roky, hej, písal tie texty tak, a to je, tam je úplný základ, že nesmieš sa snažiť napísať hit. Pretože podvedome si dáte v tej hlave, si naskladáte nejaké, že toto by som nemal, tam by som nemal a tak ďalej. Ten text potrebuje... On vzniká vlastne podobným spôsobom, ako vznikali voľakedy aj ľudové piesne. Potrebuje v tom základe tej tvorby spontánnosť. To je prvá vec. Hej? A nikdy sa nesmiete snažiť napísať hit, lebo ho nenapíšete. To je úplná ako táto. Druhá vec je, že mne veľmi pomohla moja mamička,
Ale vôbec niečo poviem o mamách v pope. Mami boli pre nás, pre tú Big Beatovú generáciu, keď zoverím Pálovú, Borisovú, Marianovú mamu, moju mamičku, hej, boli veľmi určujúce a viete prečo? Pretože to boli prví testery. Keď som donesol nejakú skladbu a nahrali sme, tak moja mamička mala dve odpovede. Jedna bola, že no nie je to zlé. A to som vedel, že sme vedla. Hej. Ale je to milosrdné zase. Od tých mám. A keď som donesol plakátu, Mariku povedala, to je vynikajúce. To dievča spieva vynikajúco. Tie mami vedeli otestovať tie skladby neuveriteľným spôsobom. Hej. A Mekyho mama. A tak ďalej, a tak ďalej. Hej. Takže to je jedna vec, že tam musí byť nejaký prvok nejakej spontánnosti. No ale ja som samozrejme ešte mal aj takú tú svoju filozofiu, že keď píšem tú pesničku, tá pesnička musí byť spevná. Ľudovky, keď si zoberete, ako sú neuveriteľne spevné, pretože tí, ktorí vytvárali, hej, tí väčšinou buď mali, ja neviem, nejakú píšťalku, alebo ja neviem, tí nemali nejaké veľké hudobné nástroje, alebo nejakú harmonizáciu, hej. To je takisto. Niekedy popier napríklad platí aj takáto drobnosť, hej, že vy, keď máte nejakú melódiu, tak niektoré tie hity, ktoré sú postavené na melódiách, vlastne by mali znieť dobre, keď si ich spievate len tak tú melódiu a podvedome počujete bas, hej, alebo podvedome, ako keby ste počuli jej harmonizáciu. Keď si zoberete tá modrá rúža vám povie. A to môžete bez nejakého doprovodu alebo čo. Tá melódia má sama nejakú svoju silu. Čiže takisto aj ja, keď tí skladatelia mi dávali nejaké melódie, tak som povedal, vieš čo, toto radšej nie, toto nie, ale tu ju mám. A akceptovali to? Prosím? Akceptovali to? No museli. Nemali na výber. No museli. Takže niekedy je to práve veľmi zaujímavé, aj moja pieseň chce byť takú poštou a tam ide taký bas nejaký, hej, teda basová gitara, hej. To sú také veci, ktoré ako ja viem a mohli ti teraz už prezrazám z tej kuchyne, hej, že ja si na to dávam dosť veľký pozor. Samozrejme, že sú niektoré rytmické skladby a tak ďalej, hej, ktoré pri tých rytmických skladbách je to trošku o inom, hej, že predsa len ako, že tam hrajú aj iné faktory. Ale pri že ako máte vyznanie, alebo ja neviem čo, hej, že tam už musíte naozaj, teda nejak, musí tam byť spevnosť. Takže poviem to, čo som už povedal viackrát. Keď si zoberete refrén vyznania, hej, tak to sú samé áčka. To som vedel, lebo som študoval na konzerve, tam boli tie speváčky a tak ďalej. A samozrejme som vedel trošku aj o tej technike operného spevu, hej. A vedel som aj to, že ten tón A dokáže vyznieť. Otvoríte nádherne a teraz máte vráť láske čas, keď málo vie. Same Ačka tam idú, hej. Čiže keď sa to hrdlo otvorí, to hrdielko Marikine, hej, tak z toho nádherne vylezie tá melódia. Čiže to písanie textov má aj tú auditívnu stránku, ten text by mal mať. Samozrejme, nie vždy. Niekedy je naopak veľmi pekné, keď si dobre vypočujete tú melódiu, ísť proti tejto zásade. Máte prvý album modusu Mladý a zelený, hej, to i, hej, že to, aké ste zapichli do tej výšky. Že tak expresívne to i, ako samotné už. Vždy musíte, tak ako aj pri tých husľach, tak aj pri tom speve, myslieť na to, že toto sa ozve z nejakého hrdla. Lebo to je ten konečný nosič, keď to takto mám povedať, hej. Čiže musí tam byť to muzikánske. Ten text musí byť absolútne organická súčasť tej muziky a musí to byť ako keby sa to spolu narodilo. A toto ja vnímam ako váš obrovský dar, pretože nie každý to dokáže. Naozaj text ušiť na mieru danému interpretovi. A povedali ste to naozaj veľmi pekne a celkom ma to zaujalo, že stále pri písaní textu treba myslieť na to, kto bude danú pesničku spievať, aby to bolo uveriteľné, aby mu tá pieseň sedela. A toto som ja presne zažíval na koncertoch, keď som mal možnosť vás zažiť spolu s Marikou Gombitovou na jej koncertoch, kde sme boli my ako kapela hostia.
tú takú, tak, taký súzvuk, takú synchróniu. Ja si myslím, že aj vďaka vašim textom sú tie Marikine pesničky a Marikine piesne naozaj nadčasové a večné pre nás Slovákov. Tak, takto, je to, ono to musí byť v tom výsledku, to musí byť nejaká jednota, hej. Tí ľudia, ktorí počujú pesničku, hej, lebo to je veľmi dôležité, hej, ktorí počúvajú pesničku, tak nesmia tam v nej cítiť nejaký nesúlad. To je dôležité. Tí ľudia nemusia vedieť veľa o hudbe a tak ďalej, hej, a ja tiež tak uvádzam také niekedy také príklady, také srandovné, hej. Idete v aute, teraz ste sa išli z Košíc, hej, počúvate rádio. Idú pesničky prísluchovo, jedna za druhou, hej. Dokonca by sa dalo povedať, jedna lepšia ako druhá, lebo sú vyberané a tak ďalej, ale zrazu sa ozve nejaká pesnička, že pridáte. Ale v tej chvíli to pridá x ľudí s vami. Ako to je možné, že práve táto pesnička sa stane, povedzme, tým hitom? A dá sa na to odpovedať? No, takto. To je to, že je tam v nej sformulované, či už v tej melódii, v texte, ten hlas a tak ďalej. To, čo visí vo vzduchu. To, čo všetci cítime, to sú tie, preto hit, však sa to pokúšajú v Amerike, špekulanti dneska nahrávať tých štúdií, to sú 10 000 štúdií, kde naháňajú ten hit, hej, a majú sformulované všetko, že čo by to všetko malo byť, aj tak im ten hit nevíde, hej. To je niečo medzi nebom a zemou, čo v tom vzduchu je, a čo ja si myslím, že ani nemôžete ovplyvniť. Že to vznikne mimo vašej vôle, že musíte mať ten inštinkt. A ako hovoril Igor Stravinsky, inštinkt vás nikdy neoklame, hej. To je fantastická ako táto, hej. Tá intuícia, ale to sa nedá ani naučiť, ani jednoducho si myslím, že buď ju máte, alebo nemáte. Samozrejme, môžem pri tom, povedzme, sa baviť so skladateľom, hej, alebo so spevákom, že urob to takto. Čiže všetky tie formálne veci, tie hudobné a tak ďalej, tá muzikalita. Lebo napríklad tá Marika, to málo kto vie, že Marika je vykorepetovaná spevačka. My sme s ňou korepetovali. To nebolo len tak, akože prišla. Ona bola veľký talent. A ešte k tomu niečo poviem, teda potom, hej. Ale my sme sedeli s Janom, ona a ja, a korepetovali sme tie pesničky, hej. Že treba sme si povedali, ja neviem, keď spievaš dlhý tón, nevybruj hneď. Nechaj ho, máš krásny hlas, nechaj ho znieť a iba na konci urob to malinké vibrátko, hej. Niekedy choď trošku ako keby za hodnotu tej dĺžky, ako keby si trošku meškala, ale to sa nedá vyjadriť v notách. To je niečo, čo pocitovo je, hej. A takéto veci. No a samozrejme tie pesničky potom úplne inak vyzerali, ako keď to zoberie ako spevák, ktorý o tom vôbec netuší, hej. Navyše ona teda, keď už o nej hovoríme, tak ona mala jednu úžasnú, má jeden obrázok, teda jednu fotografiu, kde takéto dievčatko nejaké stojí pri oteckovi, ktorý bol organista. Organistom pri Stropkove v dedinke, už mi aj vypadol názov. No a títo viacerí speváci, aj anglicky napríklad, boli speváčikovia v kostoloch. Jako tie gregoriánske chorály a toto všetko. To hrá strašne veľa, čo sa týka muzikality. Lebo ten úplný základ je muzikalita. A tiež vám poviem taký, a to mi povedal Marian Varga, hej, korepetovali už neviem ktorú pesničku, a ona mu hovorí, a vy budete vedieť, o čom hovorím, tam išlo išlo o to, že ona mu hovorí, že pán Varga, ale ako ste mi to zahral, alebo Marian, hej, ako si mi to zahral, lebo prvýkrát si hral veľkú terciu dolu a druhýkrát si hral malú terciu dolu, tak čo platí? A my vieme, že čo to je veľká malá tercia, zahraj to a teraz si to pozrieme, zahraj C, E, G. Takže C, E, G. Tak. No a teraz zahraj malú terciu. No, ale napríklad, keď som bol dramaturg na Novej scéne, tak došli niektorí speváci, ktorí robili konkurs a nebohý Stano Ďuriš im zahral ta-ra-ri-ra-ra, ta-ra-ri-ra-ra. Vôbec to nepočuli ten rozdiel.
A tak to je dosť zásadné už. No, pre nás, pozor, pre nás, pre huslistov. Hej, to pozor. Hej. A hlavne v nejakom kontexte, keď to je, hej, že to ľudia, tá Marika hneď to ucho, hej, hneď tam bolo, hej. No, a ešte to najdôležitejšie je tá muzikalita, lebo muzikalita to je od Boha. A je to dané možno aj tým, že ten východ je takým nárazníkovým nejakým pásmom medzi tou východnou kultúrou a západnou kultúrou, alebo to nemá nejaký súvis týmto? Nie, na východe je strašne veľa talentu. Tam je, čo sa týka talentu, tak tam tak, je tak, ten... Tak hovorí sa, že kde je málo peňazí, tam je veľa spevu. To sa môže, ale hlavne takto... To je možno, že v tom miešaní, hej, že tam boli tí Maďari, Rusíni, ja neviem, Poliaci. Všetko možné, Poliaci a tak ďalej, hej. To je jedna vec. Ale druhá vec je, že je tam taký prirodzený temperament a hovorím, tá muzikalita. Tá muzikalita, to dávajú deťom dojenka, do tej dušičky dávajú mamičky, ktoré im spievajú. Ja sa častokrát hnevám, povedzme, aj na Slovenky, že im nespievajú tieto slovenské ľudové pesničky, hej, a že im do toho srdiečka nezasadia to, čo je strašne dôležité. I keď zase samozrejme na druhej strane, my sme ešte stále našťastie folklórny národ, že máme, mnohé národy stratili svoj folklór, hej, že sa im stalo z toho niečo také, už také umelé, hej. Že, a ja vždycky som strašne sa poteším, keď sa dozviem, že na tých dedinách, povedzme na Slovensku, sa pestuje tie folklórne súboriky a tak ďalej, pretože tá muzikalita je strašne dôležitá. My sme muzikálny národ. Hej? A takisto sa samozrejme niekedy hnevám na tých redaktorov, že nám sem implantujú niektoré veci, ktoré ja nič nemám proti tomu, aby sme žili nejako informovaní o tom, ako svet funguje, ale ten folklor, ten základ toho folkloru a tak ďalej, ten je strašne dôležitý. No a vy ste to práve povýšili, pretože tú muzikalitu a spevnosť folklóru ste častokrát preniesli do vašich textov. Spolupracovali ste s celou plejádou najznámejších interpretov na Slovensku. Máte vy vyslovene, samozrejme, pravdepodobne to bude asi Marika Gombitová, ale ešte niekoho takého, že je to vyslovene váš libling, že toto je môj človek, ktorý keď mu ten text dám, tak viem, že s ním naloží naozaj dobre. No, trošku vás opravím. Ja som s plejadou síce do istej miery, ako tak, že sem tam som bokom niečo urobil, ale ja som mal svojich hlavných, teda svojich takých tých interpretov, Marika Meky. Meky mal jednu úžasnú túto, on mal takú tú anglickú kultúru spevu. Vďaka mamičke. Hej, áno. A hlavne on sám bol prekvapený, keď som mu to párkrát povedal, on vedel ohromne ten opening tej skladby urobiť, to otvorenie. To, čo mnohí tí speváci, keď majú nejakú pesničku, tak sa tešia, už som to povedal na ten refrén, že ja to tam teraz v tom refréne otvorím a rozbalím. Hej. To nie je celkom tak, hej. Tá verzia je niekedy strašne dôležitá, hej. A mal takú tú prirodzenú, takisto keď si zoberiete, ako on pracoval s hlasom, úžasné. A nikdy ten hlas nepreexponoval. Vždy tam bolo toľko, koľko toho hlasu tam malo byť. S ním sme mali zase takú filozofiu, že je to ako keď varíme polievku, zbytočne dáte do tej polievky, ja neviem, o kilo mrkvy viac, alebo o kus nejakého mesa viac. Tam má byť všetkého tých ingrediencií toľko, aby tá polievka bola, aby tam nebolo nič, ako sa hovorí, presolené. Hej? A to isté aj v tom pope, že musíte ovládať tú mieru. A takisto, povedzme, ja neviem, pri tom aranžmáne, že máte skladby, kde dojdú tí aranžéri, hej, a teraz tam nakydajú všetkého možného, je to ako z cirkusu, keby ste vyšli, pre Boha, všetko tam hrá a v podstate hudby je tam málo. Hej, tá hudba odtiaľ ako odišla. Čiže, lebo niekedy stačí naozaj len ten klavír, alebo naozaj stačí len pár nástrojov a tak ďalej a už máte ten zážitok. Tak to staré známe, menej je niekedy viacej, hej. No, ale mnohí to nevedia, viete, to akože všetci majú taký pocit, že sa v tej pesničke za tie 3 minúty musia predviesť, takže to pozor. Takže Mechy Grigorov je vynikajúci spevák, vynikajúci, hej. No a kto ešte? Marian Varga, tak to o tom sa nemusíme, to bol hudobný intelektor. Paľo Hamel, samozrejme, tak to bol úplne začiatky, sme s ním, takisto, keď si zoberete Paľo,
Palo spieva naprosto, naprosto najjednoduchšie, ako má spievať. Hej. Lebo to je tiež taká ďalšia, by som povedal, vec, že tí speváci si niekedy to tak predstavujú, že či viac do toho dám, ja to volám také barokizovanie tých piesní, hej, a ja napríklad môžem vám povedať, možno, že sa na mňa urazia nejakí milovníci Whitney Houston alebo týchto amerických spevačok, ktoré spievajú tam, všelijako vyšívajú a hore dole, ja to neviem počúvať. Ja som, mám tú európsku kultúru a tá európska kultúra je nič proti tomu, hej, ale ja najradšej mám, povedzme, také tie hlasy, ktoré spievajú najjednoduchšie, ako to v tej pesničke potrebujú, pretože vtedy najlepšie odozdajú to posolstvo, ten message tej pesničky, hej. Veľmi ma to s vami baví, no, pán Peter, no, aj pretože sú to naozaj veľmi podnetné veci aj pre mňa. Sme v závere, viac menej, ale no. Ja ešte nechcem skončiť, pretože je to tak zaujímavé a pútavé, že mňa by zaujímal možno váš pohľad na smer, ktorým sa vyvíja možno súčasná slovenská pop music. Ak sa to vôbec dá povedať. Viete čo, ona sa ako keby sa rozpadla na nejaké také tie komunity. Máte speváčok, je veľa, ja neprotestujem, je to tak jednoducho, hej. Že voľa, kedy ste vedeli, že tu je ten. Dneska tie technické prostriedky, to, že si to môžete nahrať kdekoľvek, vy môžete nahrať dobrú pesničku na nejakej poslednej dedine, nič proti nime, ale keď máte to home studio, môžete ju nahrať. Hej. Dneska sa už dá nahrať aj povedzme slušný klip, čiže vyrába sa toho strašne veľa, je veľká záľaha a ja si netrúfam povedať, že dneska čo v tejto záľahe je také, čo povedzme, ja neviem, ešte stále nejako tak akože vyniká, alebo je v tom prvom pláne. Sú tu niektoré veľmi dobré speváčky, Katka Knechtová, Marienka Čírová a tak ďalej z tej novej generácie, možno, že ešte z tých ďalších, ale potom sú zaujímavé speváčky, také hovorím toho komunitného typu, že majú na tom YouTube 20, 30, 50 tisíc videní a pre tú komunitu to stačí a nakoľko sa to udrží v tom pope, to je veľmi ťažko povedať. To neviem nejakým spôsobom povedať. Zvyčajne sa hovorí, že to je tá kvalita, to tí kritici zakomplexovaní v tom vidia, že to je to, kde už teda, ako toto, hej. No, ale neviem to povedať naozaj, neviem to posúdiť, je to celé také momentálne, asi to už takto aj bude. Ako hovoril Warhol, že 15 minút slávy, ja už aj nehovorím, že 15, ale 3 minúty slávy, ak sa niekomu podarí. A druhá vec je, ešte je otázka, aký vy dostávate ten výsledný obraz, aký dostávate ten výsledný obraz toho popu cez médiá, cez rádio, aj povedzme aj cez televízie, hej. No a to, keď si povedzme, ja neviem, tak vypočujem, povedzme sem tam, alebo prelaďujem tie rádia. Málo kedy sa zachytím tak, ako som vám povedal, že toto je zaujímavá slovenská skladba, lebo tam veľmi záleží, to je jeden organizmus, čiže tam veľmi závisí na tom, kto vám to v akom čase ponúkne. To znamená, to sú tí hudobní redaktori. Dramaturgovia. Ale aj vďaka vám máme na Slovensku množstvo nádherných skladieb, ktoré sú večné a nadčasové. Je to naše to povestné rodinné striebro. Vy ste to v živote dokázali naozaj veľmi, veľmi veľa. Ste držiteľom rôznych ocenení. Podľa mňa, ja si to osobne myslím, že to najväčšie ocenenie sú poslucháči vašich piesní, ktorí tieto piesne milujú. Máte vy ešte nejaké sny, niečo nesplnené, nejakú túžbu, ktorú by ste chceli ešte nejak zrealizovať? Jeden americký a aj anglický producent Harold Prince povedal jednu krásnu vetu, že mladí ste dovtedy, kým si myslíte, že to najlepšie máte pred sebou. Tak nemyslím si to každý deň a nemyslím si to hlavne ráno, keď stanem a všetko ma bolí. Hej. Ale čo sa týka toho popu, tak hovorím si, pán Boh zaplať, že ešte som autor, ktorý som žiadaný aj pri svojom veku,
že nejak ma viacerí ľudia ešte neodpísali, lebo väčšina tých mojich kolegov, ktorí sme nejako v živote fungovali, tak už z toho nejako vypadla, alebo je úplne na boku. Čiže ja mám na stole nejaké veci, kedy sú nejaké požiadavky pre mňa, že urobil by si mi text, alebo ja neviem, hej, ja nebudem teraz hovoriť s kým, lebo viete, čo sa hovorí, že keď prezradíš Pánu Bohu, aké máš plány, tak sa rozosmeje. On sa rozosmeje, hej? To viem. Hej. No, ale, čiže našťastie toto mám a pre mňa toto písanie textov je niečo, ako keď sa udržuje nejaký, ja neviem, ja nebehávam, hej, ale keby som behal, tak ten bežec sa najlepšie udržuje v kondícii, že behá, hej. A ja zase mám nejakú, asi nejak takú túto, že pre mňa tá telocvičňa je písanie textu, pretože každý text je pre mňa nejakou novou výzvou. A musím samozrejme nejakým spôsobom tú sociológiu tej doby, to, čo sa deje, to, čo je vo vzduchu, to musím nejakým spôsobom tej hlave vám to nejako musí akože fungovať, čiže musíte vnímať ten svet, čítať knihy, vzdelávať sa, pozerať filmy, viesť nejaké rozhovory a tak ďalej. To znamená, že byť nejako uprostred toho diania, pretože inak ten text akože sa vám nepodarí a potom sa stane to, že akože nejak niektorí už tak akože dobre, hej. Takže takto to je. A ja som rád, teda už keďže sme v závere, nemáme hodinky, ja som rád, samozrejme, že sme si mohli spolu posedieť, som rád, že som s vami bol. Ja som veľmi rád, pán Petra, že ste si našli čas a ja vám chcem teda vyjadriť svoj obdiv, nielen za mňa, ale za všetkých tých, ktorí to počúvajú a sledujú. Tvorte, robte vaše texty aj naďalej, robte tento svet hodnotnejším, pretože toto je to, čo tomuto životu takisto dáva obrovský zmysel. Silno vám držíme palce, teším sa na ďalšie texty, možno aj nejakú možnú spoluprácu so mnou, s mojou kapelou a budem veľmi rád, ak sa teda budeme vydávať aj naďalej. Ja veľmi pekne ďakujem za to, že sme si takto mohli posedieť. Pozdravujem všetkých teda divákov, ktorí to povedzme nevypnú hneď, ako to začne, hej. A samozrejme, že ešte sa pokúsim niečo vyviesť. Budeme. Ďakujem pekne.